že máme malé dieťa. To iné by som mohla robiť a vedela by som mi poradiť. Podporou manžela a s podporou rodiny ja budem zase sprevádzať. A vlastne nesnažím sa predávať. Dosť dobre mám akože prejdenú oblasť medzi Rio de Janeiro, do ktorej každý človek proste chce ísť, a São Paulo, Doria, chce si zažiť Rio, chce si zažiť karneval, za športom, formulu do São Paula, celé to pobrežie, vodopady Iguazu, safari, žije tam 10 miliónov krokodílov, 5000 jaguárov amerických. Prídeš do Ria, na známej Copacabáne, na známej pláži Ipanema. Rio de Janeiro je dosť také hornaté. No to je prvá otázka, akože, ktorú sa ma cestovatelia pýtajú. Ja by som povedala, že netreba sa báť, ale treba byť obozretný. Keď idú ľudia na pláž, na tú Copacabánu, tak nebrať si príliš so sebou veľkú hotovosť. Dávať si treba pozor na motorkárov. Potom nechodiť do maličkých ulic, alebo v noci napríklad chodiť Uberom. Je to iba kilometr, tak sa prejdem po týchto uličkách. Nie. Najčastejší prípad, že ako sa vám proste niečo stane. No tak táto téma je vynikajúca, akože na ďalší rozhovor na 3 hodiny. Keď chodívame do Rosine, čo je vlastne najväčšia favela v Južnej Amerike, tu bývajú veľmi chudobní ľudia. Ak niekto tam začne kradnúť, tak môže veľmi ľahko prísť o ruky, alebo proste byť vyhostený, alebo zmiznúť. Paradoxne, favela je bezpečné miesto pre život. A nežije sa tam úplne ľahko, pretože tým, že je tam veľa ľudí. A tých odpadkov je tak veľa, že detí je tam veľa, 10% detí, tých 100 000, sú tam asi 4 alebo 5 škôl. Deti som tam vôbec nevidela žobrať. Každú favelu vlastne organizuje aj nejaký ten gang. V určitej fáze vám sprievodca povie, že tak tuto fotiť nebudeme. Tam sa nepredávajú iba sladkosti, ale tam sa predávajú aj také rôzne balíčky. A po tej 6. tých stolíkov je tam oveľa viac, aby sme mohli nahrávať, takže som musela vybaviť bodyguardov. Museli sme dať vedieť vlastne šéfovi favely, ukáž mi tú kameru. Toto, vymazať. Potom povedal ďakujem a odišiel. Kde je niekde povolená 50, tak v noci, akože v Riu, kľudne tí ľudia idú 120 a nezastavujú ani napríklad na tú červenú. To je takou príležitosťou, kedy by mohol niekto niekoho okradnúť. To, že tá krajina dokáže fungovať, ľudia sa dokážu proste k sebe správať pekne. To je krásne poznanie.